Duša Kristova posveť ma, telo Kristovo spás ma, krv Kristova napoj ma, voda z boku Kristovho obmý ma. Utrpenie Kristovo posilní ma. O dobrotivý Ježiš, vyslíš ma. Nedaj mi od seba odlúčiť ma. A pred nepriateľom zachráň ma. V hodinu smrti mojej povolaj ma, akož mi prísť k tebe, by som ťa so všetkými svätými chválil a velebil na veky. Amen.